škrečky, ja som Škrečok Olga a budem natáčať na YouTube na kanále Hamster Channel. No poďme už rovno k veci, musím sa vám teda posťažovať. Dneska som bola v jednom obchode pre zvieratá a musím vám teda povedať, čo som tam zažila prvýkrát. Keď som tam prišla, tak mi povedali, že naskladujú tovar a že mám ísť pekne domov. No ja som teda šla a vrátila som sa odvaha a ako som vyberala, tak na mňa zakričala tá teta, že už si mám niečo vybrať, lebo že ona si chce spraviť poobednú pauzu. Také som mala nervy, že som jej chcela odkusnútiť nohu, no keď som sa pozrela na tú jej škaredú tvár, tak som sa tak zľakla, že som vzala zadné nohy na plecia a rýchlo som utekala domov za Maxom a teraz som tu všetko som mu vyrozprávala, no nebudem vám klamať, bola to teda nepekná skúsenosť a mám na vás takú jednu malú prosbu: nekupujte nič v tom predraženom obchode, ak nemusíte, a dajte like, odber, komentár a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu.